štve ťa, že už si lekár, ale nemáš v tejto nemocnici miesto a že ja som ti to tvoje obsadil, ha? No lebo na predporodný kurz pre budúcich oteckov je už len zo pár voľných miest. Ja by som sa poponal. Aký kurz? No Adam, ja sa ti čudujem, že ju necháš na sále v jej stave. V akom jej stave? Ona ti nič nepovedala? Nehovor to svoj, nehovor svoj rozchod. Dobre, obaja toho budeme ľutom. Práve si ho povedal. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.